Jean, dajte mi kýbel s vodou. Jean mu ho dá. Potom zase, Jean, dajte mi ďalší kýbel s vodou. Takto sa to opakuje 3-krát. Potom sa ho Jean spýta. Na čo toľko vody, sire? Hodil som svoju svokru do studne a ešte jej trčí hlava. Pozrite sa, John, podajte mi prosím moje zlaté hodinky s reťazkou, prikazuje anglický lord svojmu komorníku. Prosím, my lord, mám vám ich aj natiahnuť? Nie, neunavujte sa, John, počnúť s dnešným dňom si ich budem naťahovať sám. Lekár mi predpísal ťažšiu fyzickú prácu. Jean, pohár vody! Jean, pohár vody! Jean, pohár vody! Pán radší mať takú smäd? Nie, horí mi pracovňa. Jean, stala sa mi dnes taká divná vec. Lady Sarah si zlomila nohu a tak ju to bolelo, že som ju zastrelil, aby sa netrápila. Nie je to moc zvrhlé? Myslím, že nie, sír. Zvrhlejšie by bolo, keby ste ju najskôr zastrelil a potom jej lámal nohu. Lady je stále smutná, unavená a má migrénu. Rozhodne sa teda lord, že ju odvezie k lekárovi. Lekár si mladú lady prehliadne, na čo ju požiada, aby sa vyzliekla a zúrivo sa s ňou pomiluje. Po lekárovom vyšetrení je zrazu lady v perfektnej pohode a šťastná. Hovorí teda lekár lordovi, Sir, a toto by to vaša žena potrebovala každý deň? Lord odvetí, v pondelok, stredu aj piatok vám ju sem teda budem voziť, ale v útorok a štvrtok to nepôjde, to chodím hrať golf. Lord kričí z kúpeľne, kde sa práve kúpe vo vani, Jean, rýchlo choď po lady, budeme sa milovať. Áno, pane, Jean už nemusíš, on sa iba vznášal.